Aká je tvoja bežná reakcia na to, keď uvidíš myš? Fuj, Robo, poď sa pozrieť na tú špinavú, nechutnú ušatú pliagu. Fuj. Aha, myš. Z nejakého dôvodu sa ľuďom proste myši hnusia, ale potom píšeš čajke, ako by si jej vylízal riť. Zaujímavé. No myši si túto nálepku špinavých tvorov ani nezaslúžia. Totiž v 14. storočí bola v Európe čierna smrť. Taký jemný mor. Jemne zmoril okolo 60 miliónov ľudí. Čo bola vtedy tretina európskej populácie, takže bolo dosť možné, že keď si išiel ráno nakúpiť, tak tvojich kamošov akurát bral Bolt. Ale kto tento mor prenáša? Toto je správna odpoveď. A nie, potkan to nie je. Aspoň nie priamo. Ale je to zasraná blcha morová, ktorá potkany veľmi obľubuje. A keďže v tom období boli ľudia na to vedomostne asi ako priemerný divák show Behind the Fame, mysleli si, že všetky hlodavce sú nechutní prenášači chorôb. Dnes sme vymysleli 70 pohlaví a stále si myslíme, že myši sú špinavé. No opak je pravdou, kamarádičku. Myši sú popritom extrémne hygienické a dokážu straviť samočistením aj 20% z dňa, čo je o 20% viac ako ty. Takže keď na budúce uvidíš myš, skús ju miesto skriknutia a zhnusenia rovno zašľapnúť. Ale nie. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.